Jingle bells, jingle bells. Tichá noc. Sveta noc. No, Nelepili sme. Dobre, toto, no. To je akože vstup. Veľmi metúci úvod. No, vítame vás pri 7. časti. A keďže je to teraz taká aktuálna téma, pretože sa blížia Vianoce, tak ako vyzerajú také Vianoce v Egypte, v moslimskej krajine? No, čo, máš stromček doma? Ty, doma? Palmu! No, vidíš. No, ja idem na Vianoce domov toho roku, takže ja zatiaľ ešte aj minulý rok, aj tento rok som oslavovala teda Vianoce v Európe, na Slovensku, takže ja takú skúsenosť veľmi nemám. Tak ale ozdobila si bývanie, nie? Či? No, nie. To zase bude debata. Potom, keď už budem mať svoje bývanie a všetko, tak už sa budem venovať aj týmto záležitostiam, ale zatiaľ teraz ešte, keď človek nevie, kde úplne zakotví, tak až do takýchto detailov sa mi nechce. Tak, a nemám to pre koho nejako zdobiť a pripravovať. Deti nemám, takže no, čo tam budem veriť? No, vidíš, ja som zatiaľ našla len túto snehovú gulu. Ja mám ináč asi 3 kábele vianočných ozdôb a stromček a svetielka a milión vecí. To znamená, že akože ja mám deti teda, tak u nás sa Vianoce oslavujú, hej? To moc tým Mika, naozaj je to vianočné, áno? Pekné, že? Pekné. Takže k téme, nech sa páči. Tak Vera bude mať určite viacej čo povedať. No, takže áno, u nás sa Vianoce oslavujú. My to máme stanovené teda tak, že my to neslavíme ako náboženský sviatok, ale ako kultúrny sviatok. To znamená, že máme stromček, svetielka, darčeky, večeru. Ja teda urobím akože kačku večeru. Aj, to je náš kolega, Charlie. Charlie, no, prestaň. A deti dostanú teda darčeky, chodí u nás Santa Claus, pekne zazvoní a rozbalia si darčeky. A 24. 24. Tak jak u nás. Áno, a ešte tak stretávame sa aj s kamarátmi, že teda akože partia niekedy, že urobíme tak, že každý donese nejaké to je ich tradičné jedlo. Napríklad my máme u nás makové tie pupáky, to voláme, neviem, čo ty poznáš. Niekto uvarí kapustnicu, niekto urobí šalát, niekto urobí rezne a tak ďalej. Takže aj takto to robíme. A v tej československej komunite, alebo áno. niekto z Egypta, Egypťania nejaký? Väčšinou to robíme takto československé. Keď už teda, alebo ja sama teda s deťmi. A bolo aj tak párkrát, že sme išli na vianočnú večeru do hotela a potom, keď sme sa vrátili, tak chodil Santa. Á, že prekvapko. Áno, že som teda nevarila, takže takto viacero. No, ale akože môj manžel to v pohode toleroval, mali sme takú dohodu, že proste to robíme pre deti, že to pre ne chceme robiť. No ale proste poznám aj také príhody, že akože manžel alebo partner alebo habibi zásadne odmietol nejaké Vianoce, pretože to bere akože spojenie s Ježišom, akože náboženské a že vôbec neakceptuje ani stromček doma, že ho proste vyhodil z okna, hoci aké svetielka, hodil. Deti nemôžu povedať slovo Vianoce vôbec doma, pretože je to spojené Christmas, akože Kristus, že vôbec. A tie ženy sú veľmi akože sklamané, smutné z toho. No, potom... No, môžem? No, nech sa páči. No, môj osobný pohľad na toto je trošku naozaj extrémne divný, pretože však ja tu poznám moslimov a normálne akceptujú, aj tu sú kopskí kresťania, keby ste videli Hurgádu vyzdobenú viac jak v Európe, čo sa týka naozaj vyslovene vianočných týchto motívov kresťanských, aniele a Santa Claus a všetky tieto veci. Takže naozaj, ako myslím si, že toto je veľký extrém, ale keď sa na to pozeráme vyslovene z toho náboženského hľadiska, tak v Koráne konkrétne je spomínaný Ježiš. Oni Ježiša ako akceptujú ako jedného z prorokov, ktorí boli pred Koránom, hej, predtým ako začali vlastne moslimovia, lebo však kresťania boli pred moslimami, takže oni ho ako evidujú, hej, takže toto mi príde naozaj extrémistické. Áno, to je proste podľa mňa úplne taký, nemá človek rozhľad a neviem, čoho sa ten dotyčný bojí, keď proste zakazuje nejaké Vianoce svojim vlastným deťom, alebo nejaké... Hlavne ako keď moslim si môže kresťanku brať, takže islám jednoducho rešpektuje kresťanov
A pán dotyčný, keď si berie Európanku, kresťanku, tak asi logicky vie, že si s ňou berie aj jej kultúru a tradíciu. Tak. Prečo by sa mala len Európanka prispôsobovať? Presne tak, takže ako je to v vzájomnom rešpekte, úcte, o vzájomnom nejakom dohode odovzdať tým deťom aj jednu kultúru, aj druhú kultúru a aj tak tie deti jedného dňa budú mať svoj rozum a rozmyslia si, čo im viac vyhovuje a akou cestou sa chcú uberať a čo chcú vlastne vyznávať. Takže myslím si, že pán len zbytočne robil extrémne veci. Ich je hrozne veľa. A ja si myslím, že tieto veci sú veľmi podstatné si prebrať na začiatku vzťahu. To som chcela povedať a tu sme opäť pri tej téme, milé dámy a slečny a ženy. Prosím vás, keď si začnete proste s mužom z inej kultúry, nielen z inej kultúry, celkovo podľa mňa chcem teraz byť poradkyňa vzťahová, ale... Súdencom celkovo. Hej. No aj cudzincom, ale aj so svojím vlastným, teda so svojím vlastným krajanom. Proste buďte od začiatku sama sebou. Veľa žien robí tú chybu, že proste chcú sa dotyčnému zapáčiť. Poznám veľa mladých báb, ktoré začali žiť s Egypťanom, začali sa hneď zahalovať, mysleli si, že aké budú strašne zaujímavé pre ňo, že jak oni sú ochotné sa všetkého vzdať a obetovať a proste ale to je ten začiatok toho vzťahu, kde si myslíte, že jednoducho, keď budete takáto, tak sa do vás viac zaľúbi alebo niečo. Dosiahnete len to, že jedného dňa vám to začne vadiť, vy začnete byť tak či tak, skôr či neskôr sama sebou a on vám povie, vy ste sa zmenila. Ale vy ste sa nezmenili. Vy ste práve, že predtým bola iná. Áno, vy ste len potlačili to, čo je pre vás normálne. Áno, takže od začiatku byť sama sebou, nastaviť si pravidlá, keď sa mu niečo nepáči, ale ja som není muslimka. Ty si vedel, že si začínaš vzťah s muslimkou, ty si vedel, že si začínaš s kresťankou. No? Si povedala vzťah s muslimkou. Ja? Čo som povedala? Zle si povedala vzťah, že si začínaš vzťah s cudzinkou. S cudzinkou, s cudzinkou, s kresťankou a že jednoducho proste tak ako keď chceš vyznávať 100% moslimské zvyky, oni majú či to také proste nutkania, veľa z nich meniť tieto ženy. A myslia si, že keď už sa stane jej manželkou, tak všetko bude podľa jej pravidiel. A to je akože u nich dosť charakteristická črta. Nehovorím, že u všetkých, ale u veľa. Hej, majú tú tendenciu proste. Ale je to stále na vás. Hneď okamžite reagovať a vysvetliť a jednoducho si to... Áno. A poznám proste aj také páry, že nemôže napríklad ísť s deťmi ani do kostola. Hej, sa pozrieť. Hej, podľa mňa akože niektoré kostoly sú ako historická pamiatka, napríklad chcú sa ísť pozrieť, tak oni... Tak ako my sa ideme pozrieť do mešity, pretože sa mi tá budova páči, je to jednoducho nielen kultúrne, ale je to pekné, architektonicky, tie mešity sú nádherné, mňa to zaujíma, tak ako si idem pozrieť hociaký hrad, zámok alebo nejakú historickú budovu, tak ma to zaujíma ako proste, ale viete, to je všetko level nejakého inteligenčného nastavenia, takže už... No ale čo sa týka akože Egypta a Vianoc, takže ja som žila aj rok v Káhire, tak musím povedať, že všade sú neskutočne nádherné výzdoby. Proste po tých shopping centrách, ja som tak nádherné výzdoby hádam nevidela ani na Slovensku. Sú celé proste akože tie vianočné dedinky porobené, robia tie vianočné bazáre, volajú to normálne, že Christmas bazár. Čiže ide už úplne normálne taký, by som mal americký štýl, hej, západný. A ja mám kamošky, čo žijú v Saudskej a dokonca v Saudskej sú proste normálne vianočné výzdoby. Takže to vôbec nemá nič s náboženstvom spoločné. Nie. Oni to prevzali ako taký kultúrny proste zvyk. Je to proste biznis. Je to poprvé biznis, po druhé to dobre vyzerá, ľuďom sa to páči. Myslím si, že aj oni si už začali tak ako, že si dajú darčeky, že majú nejaký ďalší dôvod sa obdarovať, prečo nie. Takže... Hej, hotely proste usporiadajú vianočné večere, novoročné večere, takže vy keď sem prídete v tomto čase, tak treba počítať s tým, že si treba priplatiť
extra. Oni vás budú akože účtovať, vám budú extra za túto vianočnú večeru alebo novoročnú večeru. Takže naozaj všetko je tu prispôsobené preto, aby si toto ten cudzinec akože užil. Majú tam potom normálne vianočný akože program, vystúpenia kultúrne a tak ďalej. Áno, animátori všetci idú v tom móde totálne vianočnom. Áno, na pláži môžete nájsť Santa Clausa nájdete na ťave, takže je to také trošku iné na piesku, na snehu, ale akože nebranie sa tomu, takže tí Vianoce sú tu iné, kto si ich tu chce užiť, tak si ich tu užiť môže, treba ale počítať s tým, že tu nebude mať proste kapustnicu a tieto naše štandardné akože jedlá. Áno. Ale ako keby sme sa mali vrátiť tým vzťahom a tým partnerkám a tým rodinným akože sviatkom, tak to je naozaj individuálne. Lebo poznám akože vzťahy také, kde sa žena ako prispôsobila a nemá s tým vôbec problém a povie teda, že Vianoce neslavia. Pokiaľ jej to tak vyhovuje, rešpektujeme, akceptujeme, to je jej rozhodnutie. No ale pokiaľ niekto chce Vianoce sláviť a nemôže, lebo je to zakazuje jej partner, tak tam už bude nejaká chyba niekde inde, že? To už ako si kto nastaví, no. No a ty mi čo dáš na Vianoce? To chcela povedať, že po papuli. Mária, si mala povedať, že ja som tvoj darček. Akože ty si môj darček. Tak už od mašličkou? No, Vierka. Vidíš. Že si ma rozbalíš na Vianoce, prosím vás, aby ste nezačali písať, že či my tu nemáme nejaký iný vzťah. Počúvaj. Ču. Máme. No. Milujme sa, množme sa. No, milujme sa, ale my sa asi nerozmnožíme. No. Nie? Dneska sa dá všetko moja. Keby sme sa mohli, neviem, či by to tento svet zvládol toľko. No dobre, to už máme. Toľko verí a toľko zúzeniek, no, takých ako sme my. Stačí mi, ale jeden originál, prosím ťa pekne. Okay. Dobre, to už zachádzame do No dobre, takže ako Vianoce sme zodpovedali, takže my slávime. Tento rok ja budem na Vianoce tu a budem asi v kruhu svojich známych a každý niečo donese tento rok a keď budú moje deti poslúchať, tak možno dostanú aj nejaký darček. No a keď bude Verka poslúchať, tak ja jej donesem nejaký darček zo Slovenska, ale musí byť dobrá. Ale ja som stále... Ale áno. No dobre, tak šťastné a veselé. Ak sú ešte nejaké iné otázky ohľadom Vianoc alebo Nového roka alebo čokoľvek, tak píšte. Budeme sa tešiť. A nezabudnite sa prihlásiť k odberu našich kanálov. Cisárovna Zuzana je môj kanál. Vera Adel, môj kanál. Áno, Vera Adel, Cisárovna Zuzana, už z ktorého kanála toto pozeráte. Tak sa tešíme. Majte sa pekne a krásne vianočné sviatky. Užite si to naplno v kruhu rodiny a aj šťastný nový rok, ak by sme sa ešte takto nepočuli nejako online. Takže všetko dobré. Pa.